Ahojte kamaráti, vítam vás vo svojej rozprávkovej krajine. Ja sa volám Výlavica a dnes budeme pokračovať ďalšou rozprávkou zo série osmiankových rozprávok o detektívoch. O piatom detektívovi. Na svete je to tak, že človek nikdy nevie, kedy si spraví dobre a kedy si spraví lepšie. Ako som vám už minule povedal, nahromadila sa mi veľká zásoba psov. Ešte šťastie, že si ich deti okolo mňa vypýtali a ja som ich všetkých rozposlal do sveta. Nemám už teda 800 psov. Ale za to mám 8000 detských psích obrazov a nemôžem si doma ani čaj uvariť, lebo ich mám uskladnené všade, aj v kuchyni. Ale to nič. Obrazy aspoň nebrešú a nepožierajú mesitú potravu. Teda čaj si vypijem v bufete a hneď vám aj rozpoviem, ako som v tom bufete, pijúc čaj, našiel piatého detektíva. Teda, mal som plný byt psích obrazov a išiel som si do bufetu vypiť čaj. Vedľa mňa popíjal kyslé mlieko taký celkom obyčajný chlapík. Ani som si ho spočiatku nevšimol. Odrazu ten chlapík zakričal: "Platím!" A vytiahol mi z ucha, aby ste rozumeli, nie zo svojho, ale z môjho ucha, korunu. "Pane," rozčúlil som sa, "ráno som si uši umýval a nejakú korunu som v nich nemal. Čo sú to za chuligánske výchovné prostriedky?" "Prepáčte," povedal ten kyslomliekový chlapík a nesmelo zagúľal očami. "Pomýlil som sa troška." A chytil tú z môjho ucha vytiahnutú korunu a položil mi ju do druhého ucha. "Pane," zakričal som na celý bufet, "moje ucho nie je banka, ani šporovlivé prasiatko. Nepchajte mi tam svoj celomesačný plat." "Prepáčte," povedal ten chlapík ešte nesmelšie a vytiahol mi korunu z nosa. "Enten tinus saraka tinus plus aj minus," zvolal som mocnejším hlasom. "Pane, vy ma urážate na bufetovej verejnosti. Prečo mi vyťahujete z nosa peniaze, keď ja nemám nejakú peňažnú nádchu? Naopak, mám nádchu bez peňazí." "Prepáčte," povedal ten chlapík načisto ľútostivo. "Ja som kúzelník a nemôžem za to, že musím stále robiť nejaké kúzla. To je moje zamestnanie, aj moje nešťastie. Odpustite mi." Prezrel som si chlapíka. Fakt, vyzeral vážne, aj smutne. "Pane," povedal som, "odpúšťam vám. Človek niekedy nemôže za to, čo činí. Aspoň mi ale povedzte, aké kúzla ešte robíte, okrem týchto peňažných." Chlapík smutný, ako kyslé mlieko, zavzdychal. "Vyťahujem z nosa koruny, z klobúka zajace, zo škatule holuby a zo šnuptýchle, teda z vreckovky, papierové rúže." "Pane," povedal som slávnostným hlasom, "keby ste chceli byť môjim piatým detektívom, mohli by ste mi z niečoho vyťahnuť aj psa?" "Bielého, malého, chlpatého psa, ktorý počúva na meno Osmidunčo?" Chlapík sa zamyslel a vyťahol z kyslého mlieka 5 belostných holubov. Vypustil ich dverami na námestie a vraví: "Psov v bufete neťahám.
Pes by sa vám do ucha nezmestil a okrem toho by nás mohli pokutovať. Ale som ochotný stať sa detektívom na večernom cirkusovom predstavení a tam vám môžem vytiahnuť osmi dunča z aktovky. Samozrejme. Dohovorili sme sa a hneď a zaraz. Zaplatil som chlapíkovi ešte jedno veľké kyslé mlieko a bežal som si kúpiť lístok na večerné cirkusové predstavenie. Začalo sa to o 8. Najprv cvičili na kadejakých špagátoch rôzne tanečnice. Potom robili šašovia kotrmelce. Potom jedna krasojazdkyňa skoro spadla z koňa a potom jeden lev zabudol zavrieť ústa a každý videl, že nemá skoro žiadne zuby. Ale to nebolo zaujímavé. Čakal som na svojho detektívskeho kúzelníka. Najprv vyťahoval občanom koruny z uší. Potom ťahal rúže a holubice a nakoniec povedal: "Teraz prosím jedného pána o aktovku." Ten pán som bol samozrejme ja. Kúzelník vzal aktovku, postavil ju na stôl, do aktovky dal papierovú ružu aj zajaca, aj jedného holuba a povedal: "Teraz vyrobím abrakadabra z týchto troch predmetov jedno načisto iné zviera." "Psa!" vykríkol som radostne. Ale kúzelník na mňa výhražne žmurkol a robil sa, že ma nepozná. Prikryl aktovku obrusom. Potom vzal paličku a mrmlal: "Šibiriby, hybridibri, nech si v kýbli, šibiriby, hybridibri, nech si v kýbli." Potom zavesil obrus na zábradlie, otvoril aktovku a zvolal: "Vylez, ty zázrak storočia, a brechaj ako pes." Načisto som sa zabudol a zavolal som na celý cirkus: "Osmi dunčo, poď sem!" Aktovka sa zamrvila, čo si prečudesne zakvíkalo a z aktovky vyskočila nestvora! Nestvora vyzerala ako zajac, mala však holubovské krídla a miesto chvostíka papierovú rúžu. A tá nestvora namierila svoje skoky ku mne a kvíkavo pobrechávala: "Hau, cukru, jí!" Najprv som skamenel, potom zdrevenel, nakoniec som sa ale predsa len počlovečil a behom tahet. Preč? Preč od toho zázračníka, aj od tej kombinovanej nestvory, ktorá sa chcela robiť osmidunčom. Tak som teda prinútený hľadať ďalšieho detektíva, ktorý nepije kyslé mlieko, ale vie hľadať stratených psov. Či sa to osmiankovi podarí, si prečítame zajtra.